Za posledné roky som si uvedomila jednu veľmi dôležitú vec. Energetickí upíry naozaj existujú. A nemusia to byť len ľudia. Môžu to byť aj niektoré zamestnania, prostredie alebo situácie, ktoré z nás dlhodobo vysávajú energiu. Ja sama som však mala skúsenosť s človekom, ktorý bol podľa mňa energetickým upírom. Možno si to ani neuvedomoval. Sú to ľudia, ktorí potrebujú svoje nahromadené emócie, frustrácie a vnútorné problémy neustále prenášať na niekoho iného, aby sa oni sami cítili lepšie. Práve preto je ochrana nášho energetického poľa taká dôležitá. Medzi takýchto ľudí často patria silne manipulatívne osobnosti. Niekedy ide o ľudí s výraznými narcistickými črtami alebo inými poruchami osobnosti. Inokedy jednoducho o ľudí, ktorí nevedia zdravo pracovať so svojimi emóciami. Často sa to objavuje aj v romantických vzťahoch. Takmer vždy sa to začína ako rozprávka. Na začiatku sa snažia získať tvoju dôveru. V psychológii sa používa pojem bait and switch, ako by ti predávali jednu verziu seba, no neskôr dostaneš úplne inú. Je to ako keď si kúpiš niečo online z Číny. Pozorujú, čo máš rád, aké máš hodnoty, čo ťa láka a vytvoria obraz človeka, ktorý ti pripadá dokonalý. Preto máš pocit, že ste si neuveriteľne podobní, že si konečne našiel svoju spriaznenú dušu. Celý vzťah pôsobí ako jedna veľká explózia cukru a porozumenia. No keď sa človek citovo naviaže, maska začne pomaly padať. Stáva sa to často po svadbe, po kúpe spoločného domu alebo po narodení dieťaťa. Zrazu stojíš pred človekom, ktorého akoby si vôbec nepoznal. Pretože už nemá potrebu hrať svoju pôvodnú rolu. Myslí si, že už neodídeš. Veď už máte spoločnú hypotéku alebo dieťa. A práve preto je ochrana vlastnej energie taká dôležitá. Veľa empatických ľudí robí jednu chybu. Keď niekoho ľúbia, odovzdajú mu obrovské množstvo svojej energie. Dokonca viac energie, ako dávajú sami sebe. Veria mu. Chcú, aby sa mu darilo. A keď na nich ten človek začne premietať svoje vlastné neistoty, začnú nad nimi premýšľať. Nie preto, že by boli pravdivé, ale preto, že dôverujú tomu človeku. Začnú si hovoriť, možno má pravdu. Možno som naozaj taký. A práve tu sa začína veľmi nebezpečný cyklus. Postupne začneš pochybovať o sebe, o svojej hodnote, o svojej osobnosti. A deň po dni prichádzaš o svoje sebavedomie. Keď už ťa ten človek nepotrebuje získavať, začne z teba pomaly odoberať kúsky. Nenápadne, každý deň. Medzi tým si však vytvoril tzv. Slepé miesto. Stále si pamätáš, aký bol na začiatku. A preto neustále ospravedlňuješ jeho správanie. Hovoríš si, že sa len trápi, že to určite nemyslel zle, že sa zase zmení. Ale ak sa naučíš rozpoznávať projekcie druhých ľudí, nemusíš ich príjmať za svoje. Stačí si v duchu povedať, toto nie je moja energia, nepríjmam ju, vraciam ju späť tam, odkiaľ prišla. A veľmi často pocítiš úľavu. Ak si nie istý, či emócia patrí tebe alebo niekomu inému, na pár minút sa zastav. Choď do ticha. Polož si ruku na srdce. Srdce totiž nie je len pumpa. Má vlastný nervový systém a inteligenciu. Neustále komunikuje s mozgom. A potom sa jednoducho opýtaj. Je toto naozaj moje? Ak po chvíli pocítiš úľavu, je možné, že si niesol niečo, čo ti vôbec nepatrilo. Ak zistíš, že to tvoje je, pracuj s tým. Pýtaj sa, prečo sa takto cítim? Odkiaľ tento pocit pochádza? Čo mi chce ukázať? Energetickí vampíri nedokážu pracovať so svojimi vlastnými emóciami. Potrebujú ich vyložiť niekde inde. Vytvoriť projekciu svojich strachov v niekom inom. Spomenula som si na jednu osobnú skúsenosť. Potom, ako sme sa s bývalým partnerom rozišli, som sa ho raz opýtala. Čo sa deje? Prečo sa ku mne takto správaš? Čo som ti urobila? A jeho odpoveď bola veľmi jednoduchá. Pretože si odišla.
A práve v tej chvíli som si niečo uvedomila. Nebola som to ja, kto ubližoval. Práve naopak. Postupne som si uvedomila, že som bola to osobou, ktorá vo vzťahu neustále dávala svoju energiu, podporu a snahu všetko zachraňovať. No keď prišiel čas, aby tam bola rovnaká podpora aj pre mňa, zrazu tam nebola. Ako by som bola potrebná len dovtedy, kým som niesla časť jeho emocionálnej záťaže a pomáhala mu budovať život. Od hľadania práce, cez sťahovanie, až po množstvo manuálnych vecí, ktoré sám nezvládal alebo nechcel riešiť. Ako by už moja prítomnosť nebola potrebná. Vtedy som pochopila, že problém nebol v tom, že som odišla. Odišla som až vtedy, keď som už prežívala vyhorenie a bola som psychicky aj fyzicky na dne. Už som nemala silu ďalej žiť v prostredí, ktoré ma neustále vyčerpávalo. A keď som z tohto vzťahu odišla, už nemal na koho prenášať svoje emócie, frustráciu a vnútorné konflikty. A práve to býva častou súčasťou manipulatívnych vzťahov. Človek si ani neuvedomí, kedy prestal žiť svoj vlastný život a začal sa neustále prispôsobovať tomu druhému. Zatiaľ, čo oni sa tvária, že vôbec nevedia, o čom hovoríš. Je to nechutná hra. Práve vtedy som pochopila, aké dôležité je chrániť svoju energiu a nenechať sa vtiahnuť do problémov, ktoré nikdy neboli naše. Keď hovoríme o ochrane energie, nemusí ísť len o ľudí. Niekedy si v sebe nosíme energiu, ktorá nám vôbec nepatrí. Sú to názory, projekcie a presvedčenia, ktoré na nás počas života preniesli iní ľudia. Ľudia, ktorí nám neprijali, ktorí boli toxickí, alebo sami zápasili so svojimi vlastnými strachmi. Možno sa ti už stalo, že si sa z niečoho úprimne tešil a niekto ti povedal: len sa neteš príliš skoro. Alebo uvidíš, ono sa to ešte pokazí. Alebo takých ako ty je veľa. Alebo myslíš si, že sa ti to naozaj podarí? Možno to ten človek povedal len zo svojich vlastných obáv. Alebo zo závisti. Že ty si sa rozhodol robiť niečo s vlastným životom, zatiaľ čo on nie. Pretože pre človeka, ktorý nechce vložiť energiu do svojho vlastného rastu, je jednoduchšie sťahovať dole tých okolo seba, aby sa cítil o sebe lepšie. Ale ak týmto projekciám uveríš, začneš túto energiu nosiť v sebe, ako by bola tvoja. A pritom nikdy nebola. Práve preto je také dôležité neobklopovať sa toxickými priateľmi a naučiť sa pracovať s vlastnými emóciami. Rozlišovať, čo je skutočne naše a čo sú len projekcie druhých ľudí. Alebo naše vlastné presvedčenia, ktorým sme uverili len preto, že nám ich niekto opakoval dostatočne dlho. Možno sme vtedy pri sebe nemali nikoho, kto by nás podporil. Nikoho, kto by nám povedal, že sme dosť dobrí. A tak sme za pravdu prijali cudzie názory, cudzie strachy a cudzie obmedzenia. No to ešte neznamená, že sú skutočne pravdivé. Keď začneš viac veriť sám sebe a postupne zo svojho života odstrániš toxických ľudí, začneš prirodzene priťahovať aj iný typ ľudí. Ľudí, ktorí veria sami sebe. Ľudí, ktorí sa nebudú cítiť ohrození tým, že sa ti darí. Nebudú na teba žiarliť, keď budeš šťastný, alebo keď dosiahneš úspech. Práve naopak. Budú sa z tvojho úspechu úprimne tešiť. Pretože človek, ktorý je spokojný sám so sebou, nepotrebuje znižovať druhých, aby sa cítil lepšie. Naopak, rád vidí, keď rastú ostatní. A presne takými ľuďmi sa postupne začneš obklopovať, keď prestaneš veriť cudzím projekciám a začneš veriť viac sebe. Hovorím to všetko pretože verím, že mnohí z vás už veľmi dlho nosia v sebe niečo, čo by chceli vytvoriť. Možno je to projekt, možno podnikanie, možno kniha, hudba alebo práca, ktorá by ťa konečne naplňala. A napriek tomu stále čakáš.
Nie preto, že by si nevedel, čo chceš, ale preto, že si ešte úplne nedôveruješ. Veľakrát totiž táto nedôvera nevznikla v nás. Vznikla z vied, ktoré sme počuli počas života. Z kritiky, z posmechu, alebo jednoducho z toho, že sme pri sebe nemali ľudí, ktorí by nám verili. Práve preto je také dôležité prestať stavať svoju hodnotu na tom, čo si o nás myslia ostatní. Pretože potreba neustáleho schválenia je neviditeľné väzenie. A v tom väzení zostávajú naše sny veľmi dlho zatvorené. Všimni si, že keď si niečím naozaj istý, jednoducho to urobíš. Nepotrebuješ nad tým premýšľať celé mesiace. Ale keď o sebe pochybuješ, začneš všetko odkladať. Niekedy na mesiace, niekedy na celé roky. Preto ti chcem týmto videom povedať možno práve to, čo potrebuješ počuť. Ak už dlhší čas cítiš, že chceš niečo vytvoriť, ak sa k jednej myšlienke stále vraciaš, ak ti nedá pokoj, možno práve toto je tvoje potvrdenie. Prestaň čakať na dokonalý okamih. Začni. A dôveruj tomu, že ďalšie kroky sa budú odhaľovať postupne počas tvojej cesty. Ver mi, viem, aké to je pochybovať o sebe. A ja som bola na mieste, kde som mala pocit, že už nemám silu začať odznova. Ale práve vtedy som pochopila, že odvaha neprichádza pred prvým krokom. Odvaha prichádza až vtedy, keď ten prvý krok urobíš. Ďakujem, že si tu so mnou. Počujeme sa v ďalšom videu.